Chýbajúci zub nie je len estetický problém, ovplyvňuje zdravie celej ústnej dutiny a môže spôsobiť problémy, ktoré si na začiatku ani nevšimnete. Kosť v jeho mieste začína prirodzene ustupovať, okolité zuby sa môžu začať nakláňať do voľného priestoru a vznikajú ďalšie medzery. Čím dlhšie budete čakať, tým môže byť riešenie náročnejšie. Zubný implantát je najspoľahlivejší spôsob, ako nahradiť váš chýbajúci zub. Pôsobí prirodzene, je pevný ako vlastný zub a čo je najdôležitejšie, udržiava vašu kosť zdravú. V Dentikone vďaka 3D plánovaniu a špičkovej technológii pripravíme korunku a implantát na mieru. Bez stresu, bez bolesti a bez zbytočného čakania. Kliknite na odkaz nižšie a objednajte sa na bezplatnú konzultáciu. Vďaka zľave dnes získate zubný implantát v cene mostíka.